Regionálna prehliadka tanečných súborov mládeže vo Svite bola opäť ukážkou, čím kluby v Kežmarskom a Popradskom okrese sa žili. Desiatky detí predviedli kreácie a skupinové choreografie, v ktorých nechali prehovoriť svoje emócie. Musíme to prijať ako samozrejmosť, aj pod Tatrami vládne naplno scénický tanec, disco a najmä hip-hop. Deň tanca vo Svite, regionálna prehliadka klubov i jednotlivcov bol iba o nich. Je to najpopulárnejšia súťaž našich detí, našich žiakov základných škôl a klubov, viac ako 25. Pohyb detí baví, ponuka tancov je široká a dáva im oveľa viac ako ulica. Myslím si, že je to veľmi pozitívna vec, aby sa navzájom aj videli, čo robia, ako robia a vlastne to posúva tých detí ďalej. Je to také združenie tých mladých ľudí a vzájomného sa rešpektovania a myslím, že aj pozitívneho takého nadhľadu k tomu, čo vlastne robíme, čiže k tancu, k muzike. Deň tanca je slovenský unikát. Všetko sa tu hodnotí, konfrontuje a porovnáva, ako na súťaži. To je úžasné, myslím, od tých najmenších detí až po 15-ročné slečny a mladých mužov. A toto je to krásne, že je obrovská pestrosť. A tej sa tešíme spoločne. Piero prehliadke doletel až do Ukrajiny. Súbor Allegro z Dnepropetrovska sa prišiel tiež pochváliť. Prišli sme k vám v rámci kultúrnej výmeny pozrieť si Slovensko a zúčastniť sa aj na tomto vašom peknom podujatí. Ešte sme u vás neboli, cítime sa veľmi príjemne, ponúkame to, čo robíme my, učíme sa a zistujeme, že si v tanci a v pohybe rozumieme. Desiatky kreácií a choreografií hovorili o dobrých nápadoch a spôsoboch, ako sa ponoriť do pocitového sveta človeka. A vyjadriť sa pomáha aj fitness. Je to o tom pohybe a keďže ja robím ten fitness a vidím, čo to obnáša všetko a deti takisto sa vlastne učia pohybovať, učia sa dávať si emócie von. Bolo to flamenko a mal to názov plač. Mal to vlastne vyjadriť plač duše. Keď každý má v sebe takú úzkosť, tak vlastne to, ten výbuch a to vyvrcholenie a potom vlastne to také to skrytie do seba a potom ten hnev. Pocity iného druhu sa vo svojom tanci pokúsila ukázať Popradská Gita. Tak mali sme tých choreografií viac, ale jedna spoločná sa volala Sunshine, ako slnečné žiarenie. No, proste sme chceli vyjadriť ten pocit slnečný. Sme proste ten deň tak chceli zvýrazniť. Lidská prehliadka opäť úspešne načrela do emočného sveta detí, na ktoré my rodičia máme ako si málo času. A oni nám vedia svojim tancom povedať naozaj veľa. Áno, tak ja si myslím, že v prvom rade je to pohyb a emócie môžu dostať von zo seba. Myslím, že toto je pre nich taká činnosť, kde môžu naozaj sa prejaviť tak, ako chcú a vlastne zapojiť do toho telo, pohyb. Takže myslím si, že toto je pre nich taká tá naozaj zdravá činnosť, ktorá pôsobí aj na psychiku.